Toto je Hany. Malé, veselé, chlpaté klbko pred 2 rokmi. A toto je Hany potom, čo ho napadol iný pes. Zo stresu mu začala vypadávať srsť. Takmer celá. V priebehu pár mesiacov sa z chlpáča stal takmer naháč. Veterinári hovorili, že to môže ostať natrvalo. Žiadne zázraky, len čakať. Ale jeho mama čakať nechcela. Na odporúčania zaradiť kolagén do Hanyho stravy hľadala kvalitu, pretože chcela pre neho len to najlepšie. Nie obyčajný, ale morský, čistý, bez zbytočnosti. Inkapet. A niečo sa začalo diať. Po pár mesiacoch nové chlpky, nová nádej. Dnes je do polovice zarastený a pre jeho mamu je to zázrak. Nie dokonalosť, ale pokrok, ktorý vidíš. Možno máš doma psa s podobným problémom. Možno čakáš, že sa to zlepší samo. Možno práve toto je tvoj signál vyskúšať Inkapet kolagén.